Vypadni Sulík odtiaľto fakt, normálne SBS vypadni. Ty si retardovaný? Zväčšil to na Photoshope a proste vieš, rytmus je šikana, ty si to ešte nahrávaš, no super, máš kameru. Ale akože ty na čo máš tú kameru, čo chcete dokázať, akože ty? Že Joe Trendy je kokot a budete si že ako rozklepaní, tam som fakt že nervózny, ale na strate a nechcem to proste, chcem si to na s tebou vyrozprávať. Som rád, že sme sa stretli skôr, že pri tejto príležitosti, ale fakt, Jožoráš, rytmus, to sú najhoršie argumenty, čo môže dať. Sorry, joky máme všetkých v pohode. Ak si raz robíme srandu z výzoru ľudí, Jožoráš, tak to je napodobňovala, tak podľa mňa by mala byť schopná to prijať. Dobre, ale Jožoráš je proste človek, čo ty kokos povedal, že vyvražil Číňanov, ty vole, ľudí tam zrazí na prechode a ide do piče s tým, to chápeš. Dobre, ale keď raz je... Nie, ale povedz mi reálne, že, lebo si vybral Simon, mohol si ísť do Gulika, do Citrona, do Satmariho, prečo než do Fuča? Prečo než do Fuča, lebo sa ho bojíš, ty kokos? Ja sa Fuča nebojím. Fučo mi vral, že ti povie, že proste, že jeb na to. Ja idem do Barského a ten, kto na to reaguje, ten, kto z toho robí také halo, jak Simona, tak tam vidím, že OK. Ale ona z toho neurobila halo, kamo, ty toľko útokov, čo si dal na ňu, že neurobila ani raz na teba halo. Práve, že prvýkrát, keď som začal, tak my sme nevedeli najprv, že kto si, že iba, že hej, lebo sme nevedeli, kto si, povedal, že Sulík, OK, to bude Sulíkov syn, však pohode. Do hocikoho rýpnem, ale proste, keď to mám v piči, tak ja prestavím, že to nie je sranda. Však dobre, ale akože... A to je sranda, že ona proste, keby na to reaguje. Dobre, a teraz ste koľko, rok a pol, však máš aj na svojom Patreone, či kto to dával, že po roku konštantnej šikany, dobre, kameruješ to, po roku konštantnej šikany Simony nám konečne venula pozornosť a zase išlo to. Však proste normálne, dobre, vieb sa na to, nájdi si kľudne iné obete. Ja si vážim, že si mi teda chlap takto povedal.